Predstavte si teraz, že máte v rukách obrovskú knihu, ktorú čítate. A viete, čo je to za kniha? Je to váš životopis. Čítate a listujete si v nej. A z času na čas je dobré si polistovať o svojej knihe životopisu. Nájdete tam spustu poučení a zaujímavých vecí. A predstavte si, že ste dočítali teraz až do súčasného stavu. A je to tu a teraz. Čo je zaujímavé na tejto knihe? Že ona ešte nie je dokončená a že tie ostatné listy sú prázdne. A vy vlastne ďalšiu kapitolu môžete tvoriť teraz. A môžete ju zmeniť. To, čo ste doteraz prečítali, už zmeniť nemôžete. Aj keď, pozor na to, aj spôsob, akým čítame našu minulosť, nám môže veľmi pomôcť na to, ako budeme písať budúcnosť. Lebo je vždy uhol pohľadu, ako sa pozeráme na tú knihu. A pamätajte si, a možno si to aj spomínate teraz, že keď ste tú istú knihu čítali pred 5 rokmi, tak dneska niektoré kapitoly už vnímate inak. Mám pravdu? Niečo, čo nás zraňovalo pred 5 rokmi, dnes sa nad tým pousmejeme. Dnes už tú knihu čítame naspäť. Možno sme si tam dokreslili aj nejaký pekný obrázok, ktorý nám uchová aj to pekné z minulosti. No a viete, prečo o tom hovorím? Lebo sú dve posolstva, ktoré vám dnes tu chcem odovzdať. Prvé posolstvo. Keď budete čítať tú minulosť, dokreslite tam pekný obrázok. Vyčistite niečo, čo tam patriť nemá a pozrite sa na to, čo tam bolo pekné. Dajte tam tie pekné obrázky. A potom druhé posolstvo, ktoré keď prídete do súčasnosti, tak tam je to úplne čisté, tie strany ďalej. A začnite písať novú kapitolu vášho života. Možno práve teraz je chvíľa, kedy ste mali pozerať toto video, aby ste si uvedomili, že celý život pred nami je ešte jedna čistá nepopísaná kniha, ktorú máte pred sebou a je vo vašich rukách. Takže tento týždeň jeden maličký krôčik urobte k tomu, aby ste napísali do tej knihy niečo, čo keď budete čítať o 5 rokov, tak vás to bude hriať pri srdci. Dnešný deň, práve teraz, urobte niečo také. Krásny týždeň vám praje váš Peter Urbanec.